polovice života, z krásneho srdiečka, poviem to krásne, že boskrám tvoje líčka. Poviem to len krásne z jednej polovice, poviem to len krásne, zhlboka sa nadýchneme. Poviem to len krásne z tvojej duše, poviem to len krásne z tvojej puse. Poviem to len krásne z druhej polovici, to sme krásne chceli, aby sme vytvorili krásny pár dookola zlatého šťastia. Dookola zlatého šťastia, poviem to len krásne, to je tvoje srdiečko a moje krásne, tvoje rozbúchané srdce do Korán krásneho sveta. Život je krásna rozprávka, poviem to len krásne. To je tá tvoja polovica, to je to červené srdiečko, čo v tom srdiečku nájdeme svoje oči, aby sme pozerali do sveta. Pozerali do sveta, pozerali krásne, aby sme sa usmievali láskavým citom. Poviem to len krásne s tvojim nádychom. Život je krásna rozprávka, pohľadením po tvári života. Život je krásny, že si moje dievča, že život je krásny svet. Poviem to len krásne, blízka sa zamilujeme hneď. To je tá radosť, to je ten pokoj, poviem to len trošku. Život je krásny, keď sa z dvoch polovíc zamilujeme úplne nadovšetko. Nadovšetko sveta, život je krásny sen radosti, aby sme láskou pousmiali sa hlboko v duši. Hlboko v duši život je krásny, poviem to len tak, aby sme držali srdce do Korán sveta, do Korán trvalého sveta, aby sme sa láskou pousmiali, nad svetom sa zamilovali. Nad svetom sa zamilujeme, aby sme srdcom zachytili, aby sme zachutili svoje bosky láskavým srdcom zlatým. A v tom srdce zlate, poviem to len krásne v svete, poviem to len tak, život je krásna rozprávka, že sa zamilujeme do sveta. Do sveta a do srdca, poviem to len trošku, život je krásne, keď v oblúčiku nájdeme svoje srdce. Poviem to len tak, že vytvoríme svoje tvorivé srdiečko, aby sme sa láskou zamilovali do svojho srdca úplne. Úplne a dosť, aby sme to oblúčik zaželali si, aby sme sa láskou pousmiali a vytvorili krásne srdce do Korán svetovej rozprávky.